Pri dnešnej lekcii si ukážeme, ako nahrávať videá na YouTube. Otvoríme si Mozilla a zvolíme si položku Môj kanál. V mojom kanáli môžeme vidieť našu profilovú fotku a pozadie nášho kanálu. Ak chceme zmeniť fotku nášho kanálu, tak zvolíme Upraviť vzhľad kanála. Následne klikneme na galériu a zvolíme si fotku, ktorá sa nám páči. Prispôsobíme jej orezanie a potvrdíme. Následne, ako sa nám upraví fotka kanálu, tak stlačíme tlačítko Nahrať, ktoré je v pravom hornom rohu služby YouTube. Je tu šípka nahrávania, ako môžete vidieť, pod ňou je ochrana osobných údajov. To je samozrejme veľmi dôležité, pretože táto položka nám umožní určiť, kto môže a kto nemôže vidieť videá na YouTube. Ak zvolíme súkromné, tak to znamená, že videá môžeme vidieť iba my. Samozrejme s tým, že musíme prihlásení na YouTube. Ak zvolíme nezaradené, tak videá môže vidieť ktokoľvek, pre koho ich určíme. To znamená, že ich zdieľame ich prostredníctvom internetového odkazu. Potom je tu možnosť verejné. A verejné videá môže vidieť ktokoľvek, kto sa k ním dostane prostredníctvom odkazu, podľa názvu, alebo navštívi náš kanál a vyhľadá ich na našom profile. Pre túto lekciu si zvolíme možnosť súkromné. Klikneme na šípku pre nahrávanie. Vybehne nám dialogové okno, ktoré sa nás opýta, ktoré video chceme publikovať. My si zvolíme to najmenšie, takže si dáme video pripojenie na Wi-Fi. Ako môžete vidieť, tuto je stav nahrávania. Následne tu stav odovzdávania, ktorý je v percentách. Napravo od toho je odhadovaný čas, koľko zostáva na nahranie videa. Tuto sú konkrétne 4 minúty. Potom môžeme upraviť názov videa a my ho nazveme Pripojenie tabletu na Wi-Fi sieť. Taktiež môžeme pridať aj popis, ktorý je síce dobrovoľný, ale pomôže nám to pri vyhľadávaní nášho videa. Samozrejme, dolu sú odporúčané značky, ktoré navrhuje sám Google podľa toho, čo máme v názvu alebo v opisu videa. Ak ešte samozrejme chceme zmeniť nastavenie nášho videa, kto ho môže vidieť, môžeme kedykoľvek počas nahrávania alebo už keď je video nahrané. Potom môžeme pridať niektorý z našich zoznamov, ktoré si vytvoríme, a tak môžeme mať poriadok v našich videách. Samozrejme kvôli času klikneme na tlačítko hotovo a YouTube nás upozorní, kedy bude naše video nahrané a či ho môžeme upraviť alebo ho chceme potvrdiť a publikovať. Ďakujem za pozornosť, to je pre dnešnú lekciu všetko.